Ja sa dopočujem. To by tiež uviče závoda, tak daleko zo aj zada a predku klacalo, zo nesmo ze techniku, ja chcem mohli to dožívať. A môj ujo bol rezník ve Mnichove, a tam som ja měl ty věste poskytky, što one tam, a kako one tam živeja. A vezl som ja tej, so s tým najmenšia kus také zaberal. A som potom junu čítal v Fahovskej novine, zo so pola nás na tým živie. Zo one jednu komorku stvorili, kaž one v západě z leta do beža. A to by jen vidět, zo tam procese v jednej komorce v jednom istém času odbeža, štož bu jen derav her, ak všec každý proces znova počneč a započneč. To reka, když je mojedla kobasky živie. Bo kobaska, když sú te do črova dáte, otverčané, pondobia sa one najpredejemo barbič, šes temperatúru, pon sknič, pondobia sa one kurič, pondobia sa one parič a pondobia zase zimnečne odvač. A tynecú proces jo tam ve jednej komorce bežal a to je vezo jara veľa živa nalutvoval. To also tam nie, a treba všetko zase podlastať a zase ty kobasky von hanúc a tam. A ja som v Drežanách dobre zvisky měl a som sa tam naprašoval, a čo nemôže, ja mal spotačenú takú komorku za mne obstarať. A on mene še už o tom grom, čo šušal nejo, ale on je sa starať. A to je 3 mesiace trvalo. A on na mne zvonil, poskaj, ja mám tvoju komorku, ty môžeš ju otevzať. Nik pa ja nejsem vedel, kata živie, s čím ona přispínená, keko štroma ona treba, keko vode a tak dále a tak dále. A nek som sa ja najprv dal te dáte posvať a potom som zvišťil, zo docela doš štroma nemám. To a tá treba 28 kavev a my sme podľa nás mieli jednož příležné nekajke 30 kavev, ale otozno som ja 12 kavev jednož za kôdženo treba. To reka jasno som dal kôžemu hľadať kajku mašinu ja za spinu, zase nebuď čo zmazalo. Potom ja na to ju do kamieca na energiu a tu myšto jo mi pravil, ty od mňa nie je žán štrom krnč, ja žán nemám. A poňo to bolo odbuté, ja som dal tú komorku odskazať